V sérii Samospráva na dlani vám priblížime dôležité informácie z obecných dokumentov a zákonov, vysvetlíme, čo znamenajú pre občanov a ponúkneme stručný prehľad fungovania celej samosprávy. Už veľakrát sa stalo, že na niektorých poslancov a poslankyne sa valila kritika, že kontrolujú, šikanujú a pritom na to nemajú žiadne právo. Tak sme sa rozhodli zozbierať informácie o povinnostiach a právach poslancov obecného zastupiteľstva. Všetky práva a povinnosti sú zhrnuté v prvom rade zákone 369/1990 o obecnom zriadení. Okrem toho sa obec riadi ďalšími dôležitými dokumentami a tými sú nariadenia. V našej obci máme Všeobecné záväzné nariadenie o nakladaní s majetkom obce, Všeobecné záväzné nariadenie o nakladaní s finančnými prostriedkami obce. V týchto dokumentoch je podrobne spísané všetko, čo by ste mali očakávať od poslancov, starostky, ale aj obecného úradu. Okrem nariadení sa obec musí riadiť aj rokovacím poriadkom obecného zastupiteľstva v Rastislaviciach, ale aj štatútom obce Rastislavice. Prejdime k povinnostiam poslancov. Poslanec sa musí zúčastňovať na zasadnutiach obecného zastupiteľstva, musí dodržiavať štatút obce, musí dodržiavať všeobecné záväzné nariadenia obce, musí obhajovať záujmy obce a jej obyvateľov, musí na požiadanie informovať voličov o svojej činnosti, musí si prehlbovať vedomosti potrebné na výkon funkcie. No a čo práva? Má alebo nemá právo sa pýtať, kontrolovať, komentovať? Poslanec je oprávnený predkladať zastupiteľstvu a ostatným orgánom obce návrhy, podnety a pripomienky, interpelovať starostu vo veciach týkajúcich sa jeho práce, zúčastňovať sa na previerkách, kontrolách, na vybavovaní sťažností, oznámení, podnetov, ktoré vykonávajú orgány obce, požadovať vysvetlenie od štátnych orgánov vo veciach potrebných pre riadny výkon poslaneckej funkcie. Poslanci zároveň môžu vytvárať tzv. Poslanecké kluby za účelom efektívnejšieho výkonu poslaneckého mandátu, prehlbenia spolupráce a podpory. O čom všetkom rozhoduje obecné zastupiteľstvo? Vybrali sme najbežnejšie body zo zákona. Určuje zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce a s majetkom štátu, schvaľuje rozpočet obce a jeho zmeny, kontroluje jeho čerpanie a schvaľuje záverečný účet obce, schvaľuje územný plán obce a územný plán zóny, rozhoduje o zavedení a zrušení miestnej dane a ukladá miestny poplatok, vyhlasuje miestne referendum o najdôležitejších otázkach života a rozvoja obce a zvoláva zhromaždenie obyvateľov obce, uznáša sa na nariadeniach, určuje plat starostu podľa osobitného zákona, volí a odvoláva hlavného kontrolóra obce, určuje rozsah výkonu funkcie hlavného kontrolóra a jeho plat, schvaľuje odmenu hlavnému kontrolórovi, schvaľuje štatút obce, rokovací poriadok obecného zastupiteľstva a zásady odmeňovania poslancov. Schválené uznesenia musia byť záväzné, musia sa zavádzať do praxe. Starosta môže pozastaviť výkon uznesenia iba za predpokladu, že odporuje zákonu alebo je pre obec zjavne nevýhodné. Takže ak starosta neuvedie do praxe schválené uznesenia, porušuje zákon o obecnom zriadení. Toľko k dnešnej téme o právach a povinnostiach poslancov obecného zastupiteľstva. Ak máte nejaké námety alebo otázky, radi ich spracujeme. Ďakujeme za pozornosť.